Niekoľko motoklubov sa spojilo dohromady pre skvelú vec a 6. apríla sa v Zlatých Moravciach v motoklube Zubri konal benefičný koncert pre Veroniku a Chrisa. Ocitli sa v ťažkej životnej situácii a tak sme sa my ako jej kamaráti plus motoklub Zubri, motožochári, Tenera Maga rozhodli uskutočniť tento benefičný koncert v spojení s výjazdom. Takisto počas celého dňa nám tu chalani od Zubrov pripravili občerstvenie. My ako motoklub Zubri sme sa takisto veľmi radi zapojili a zúčastnili tejto benefičnej akcii. Poskytli sme priestor, takisto sme zabezpečili sedenie, pitie, všetok výťažok, všetky veci, ktoré budú spojené vlastne s predajom a s celou touto akciou budú vlastne venované na túto dobročinnú akciu, takže sme radi, že sa môžeme takéhoto niečoho zúčastniť a určite aj do budúcna. Na koncerte vystúpili také kapely ako Hovada SK, Melissa Mendy alebo Sunday Force. Všetky kapely koncertovali bez nároku na honorár. To znamená, že komplet celý výťažok zo vstupného, takisto aj z dobrovoľného príspevku a tomboly, ktorá je veľmi pestrá, pôjde týmto ľuďom, našim kamarátom, aby im to aspoň trochu uľahčilo ich situáciu, ktorá sa im bohužiaľ naskytla v živote a nemajú to momentálne ľahké. Takže sme kapela Sunday Force a prišli pripraviť túto bombovú akciu a prajeme veľa zdravíčka a držíme palce. Sme Tenera Maga, motorkársky klub Babský a prišli sme podporiť a teda aj spolu zorganizovať túto super akciu, benefičný koncert pre VV a Chrisa, ktorá bojuje s takou dosť ťažkou chorobou a veríme, že aspoň niečím malým im dokážeme pomôcť a podporíme ich na nejakej takej tej ťažkej ceste. Zdravím všetkých, som rád, že aj klub Motožochár, budúci čakateľský klub, mohol podporiť takúto akciu a sú to veci, ktoré sú nám veľmi blízke a kedykoľvek budeme môcť, tak sme k dispozícii a vieme pomôcť. Už vopred ďakujeme za to, že sa tu zúčastnili dneska ľudia na výjazde. Prišlo sem množstvo ľudí, ako vidíte, takže snáď to všetko dobre dopadne a tie financie im hlavne pomôžu.